takže tričko, tričko zadarmo, že? Áno. Zadarmo? No, zadarmo. Fajn. Pico dáva vlaky zadarmo, Matovič dáva trička zadarmo. Coming down. Ahoj. Všetci majú trička zadarmo. Poďme si zaspomínať na časy, ktoré už boli. Pico dáva vlaky zadarmo, Matovič dáva trička zadarmo. Coming down. Motanka obyčajných ľudí. Aha. No, toto je... Ó, toto je pani Remišová. Toto je radosť. Toto je radosť. A toto je pán Remiš. Ó, toto je radosť. Som v živote vás nevidel. Prvý raz vás vidím naživo. Ó, toto je radosť všetkých radostí. Ó, pani Remišová, môžete sa s vami odfotiť? Môže? Toto je radosť všetkých radostí. Toto je naša radosť a pícha. Číslo jedna. Číslo jedna na Matovičovi. Toto sa nevidí každý deň. Vďaka. A vy ste na kandidátke? A ako sa voláte? Peter Vons. Peter Čako? Vons. A vy ste čo? Biela vrana alebo čo? Nie, som normálny človek, obyčajný človek. Mňa proste by som povedal, lákalo aj to, alebo tá možnosť, že jednak vo svojom programe majú bod, ktorý mňa veľmi zaujímal, to je funkčiť referendum. Funkčiť referendum. Funkčiť referendum. Ja, moji milí, tak sa hovorí, keď ideš cez peklo, je lepšie ísť s čertom, ktorého poznáš, než s čertom, ktorého nepoznáš. My sme išli cez peklo s Ficom, teda s čertom, ktorého sme poznali. Ale to, že budeme musieť ísť cez peklo s čertom, ktorého sme nepoznali, o tom sa nám nikomu nesnívalo. Takže tričko, tričko zadarmo, že? Áno, zadarmo. No, zadarmo. Fajn. Pico dáva vlaky zadarmo, Matovič dáva trička zadarmo. Coming down. Ahoj. Všetci majú trička zadarmo. Všetci. Národ. Zberačený národ dostane trička zadarmo. A tak to vie, ako on sa naučil odpísať, dáš niečo zadarmo a máš tu masu ľudí, máš tu nával, no. A to sa stalo. Oznámi trička zadarmo, bum, a je tu masa. A je tu masa. Masa zbieračného orabového národa, potrebuje trička zadarmo. A trička zadarmo. A trička zadarmo od Matoviča. A ja mám tričko zadarmo, toto je krásne, toto je krásna akcia. Krásna akcia, trička zadarmo. Takto sa to robí. Toto je profesionálne na organizovanie tohoto volebná kampaň. Niečo zadarmo, Mečer dá niečo zadarmo, Fico dá niečo zadarmo a aj Olando dá niečo zadarmo. No to nie je zadarmo, to je z našich daní. No áno, tak áno, však vidíš, no aspoň, že to pán Zaračko priznal. Dobre, no, tak nie, dobre. Tak z našich daní sme si prišli pre trička, tak nie je zadarmo. Dobre, a trička zadarmo. Máte tričko zadarmo? Prosím, tričko zadarmo. Aby nám nebolo... Tričko zadarmo, máte? Aha, dobre. Aj vy máte. Dobre. Tričko zadarmo má. Piano. A trička zadarmo. A trička zadarmo! Trička zadarmo, to je krásne niečo. Volíte, je to národ. Všetci sú tričko zadarmo. Tričko nejak. Ako máte veľkosť? 40. L-ko, M-ko. Aha, už máte. O, aj tu máte tričko. O, ukážte trička. Kurva, trička zadarmo, to piči, tu je národu a národu. Niečo je zadarmo, jak Fico. On vie ako Fico. My som tady niečo zadarmo, je tam plno ľudí. Krásne niečo! Takže tričko, tričko zadarmo, že? Zadarmo? No, zadarmo! Fajn! Pico dáva vlaky zadarmo, Matovič dáva trička zadarmo. My sme vedeli,
akého čerta sme mali, ale vtedy sme ešte nevideli, akého čerta dostaneme. Sme vedeli, aký Fico bol čert, ale aký bude čert Matovič, to sa veru nikomu nesnívalo. Tak pozrime na tie časy starého čerta, Fica. No, ty si môj vaský ugen? Áno. Tak poď havasky. Vaský ugen, dobrý deň. Tak poď havasky. Hi. Havasky. Hi, meine ugen. No, tak to povedz si, jak on, havasky. A vy si môj vaský ugenka? Hi, vaský. Povedz si, hi. Hi. Vaský. Vaský. Tak ešte raz, hi, vaský. Hi, vaský. No, prosím. Moja vaský ugenka. No, prosím. Moja vaský ugenka. Možná aj pusu. Tak je to plno vaský ugentov. Ahoj. Všetci majú trička zadarmo. Všetci. On sa naučil odpísať. Hi, vaský. Hi, meine Jugend. A teraz vám niečo zahrá, môj vaský Jugend. No, ideme. Viva Slovakia. Už nemáš čo žrať. Viva Slovakia. Srať. Vypad Slovakia, máš ohlodanú tvár. Takže takto sme sa dopracovali po 30 rokoch, že? No, tak. Ale dobre, aspoň sa snažia, ty čo robíš? Chodíš na školu alebo čo? Chodím do školy. No vidíš, takže toto je človek, ktorý takto tu musí byť nadaný človek a tutok si musí vyhrávať. Ale nič sa neboj. Obnovíme Československo, vrátime všetko na rabone späť a začneme od znova. A už tu nebudeš musieť vyhrávať. Už budeš vyhrávať v konzervatóriu. Na konzervatóriu. A ty chodíš na konzervatóriu? Nie. A do akej školy chodíš? Ja som teraz na strednej. Ne? Dobre. Dobre, super. Tak vám ďakujem. Takže toto je môj vaský ugen. Môj vaský ugen je každý. Povieš, hej, vaský si môj vaský ugen. Takže tak. Vaský ugen. Takže tak. Takže tak. Dobre, dáme ďalší vaský ugen. Môžu pochádzať pod hoci koho? Ja som si myslel, že neexistujú žiadne papiere. Normálne, podľa mňa sa nepamätá. Doraduj zať a bum, bum, bum. Jeden po druhom. Boom! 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 Strategy, go way behind the tree. Why don't you show your face? I'm tired of this chase. My stats don't grow because of you, but you're a fucking tree.